Ak poslanci schvália návrh zákona tak, ako je ako prešiel prvým čítaním, čo to bude znamenať pre slovenské elektrárne a čo to podľa vás bude znamenať pre výrobu elektriny na Slovensku? Tak ja by som začal ešte trošku možno zoširšia. Čo to bude znamenať pre Slovensko? Pre Slovensko to bude znamenať, že máme tu zákon, keď sa vláda rozhodne, tak môže vyvolať mimoriadny stav a môže v zásade zobrať produkt, ktorý niekto vyrába danému výrobcovi bez ohľadu na to, či ho už náhodou nepredal. A ešte dokonca môžeme určiť za cenu, o ktorej sa on rozhodne. A nie sú tam určené žiadne podmienky, za ktorých sa takýto stav môže vyhlásiť. Čiže dostávame sa do absolútnej právnej neistoty, preto v budúcnosti určite bude, ak ten zákon bude prijatý, bude obrovský problém financovať akékoľvek infraštruktúrálne projekty v energetike. Určite bude problém financovať slovenské elektrárne ako také. Už sa momentálne bavíme s akcionármi o tom, že s NLM a EPH, že neposkytnú potrebných 400 až 500 miliónov eur, ktoré potrebujeme do konca roka na dofinancovanie spoločnosti a budeme ich žiadať od štátu. Takže tie konsekvencie sú obrovské, sú krátkodobé, čiže zastavenie dostavby Mochovec 3-4, obrovský problém so spoločnosťou Slovenskej elektrárne ako také, hrozí až potenciálny konkurs, ale zároveň považujem to ako za veľmi negatívny krok pre Slovensko do budúcnosti. Tie financie, môžete povedať, že boli teda prísľúbené od bank, respektíve od iných spoločností a že v dôsledku toho zákona od toho ustúpili? Áno, 400 miliónov, ktoré som spomínal, že potrebujeme do dofinancovania spoločnosti do konca roka, kedy vlastne začneme znižovať náš dlh a vlastne spoločnosť už bude plne ufinancovaná vzhľadom na to, že Mochovce 3 budú v prevádzke a vyrábať. Tak je to posledná čiastka, ktorú potrebujeme. Tak banky odmietli zafinancovať túto čiastku a potom, čo v piatok bol schválený v prvom čítaní tento zákon, tak sa na nás už otočili aj akcionári NL a EPH, ktorí pôvodne mali záujem túto požičku poskytnúť, že sa ako spoločnosť budeme musieť obrátiť na štát ako tretieho akcionára a žiadať túto čiastku od štátu. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ako by ste opísali komunikáciu, rokovania, či už ministerstvo hospodárstva alebo s inými ministerstvami? Komunikácia či už s ministerstvom hospodárstva alebo s ministerstvom financií o tejto situácii, ktorá tu vznikla, je podľa mňa veľmi zdravá, veľmi dobrá. Čo nás extrémne prekvapilo, v konečnom dôsledku aj ten zákon vieme rozdeliť na dve časti. Je to časť o všeobecnom hospodárskom záujme, ktorý prešiel štandardným procesom medzirezortného pripomienkovacieho konania. Avšak v poslednej chvíli tam bola dodaná tá prvá časť, ktorá sa týka toho stavu núdze, ktorá nebola s nikým diskutovaná. Je to extrémne neštandardné, aby tak závažný zákon, ktorý má tak závažné dopady na energetiku, aby bol prijatý bez toho, že čo je len jeden odborník, alebo teda účastník trhu, by bol nejakým spôsobom dopytovaný. Vidíme tam niekoľko nekonzistentností a niekoľko iracionálnych častí toho zákona, ktoré po štandardnom pripomienkovacom konaní neverím tomu, že by sa prijali. Vy ste spomínali, že posielate list všetkým poslancom aj ministrom, teda dvom. Čo teda im tam píšete a čo ako keby od nich očakávate alebo čomu ich vyzývate cez ten list? Vysvetľujeme celú situáciu ohľadne slovenskej elektrárne, aké to bude mať konsekvencie na našu spoločnosť, že vlastne bude nefinancovateľná. Je tu veľká pravdepodobnosť toho, že ak štát by nám nedal tú požičku spomínaných 400 miliónov, môžeme ísť do konkurzu a v prípade, ak bude VHZ uplatnené na nás nad rámec pôvodne dohodnutých 6,15 terawatt hodiny, to takisto znamená konkurs, alebo uplatnenie toho mimoriadneho stavu automaticky znamená konkurs pre slovenské elektrárne. Také názory, že vlastne zoberiete elektrinu, ktorá už bola raz predaná a ktorej dneska hodnota je 10 miliard a je to hlavne v krajinách ako je Nemecko, Česká republika, Maďarsko, teda sú to krajiny, ktoré sú súčasťou Európskej únie, si neviem predstaviť, že sa rozhodneme, že my týmto krajinám jednoducho ukradneme 10 miliard eur a im to nedodáme a prejde nám to bez toho, aby sa nás niekto pýtal, ako si to môžeme dovoliť. Aké by to malo konsekvencie v tom medzinárodnom rozmere teda? Určite, či už slovenské elektrárne, ale hlavne Slovenská republika by boli predmetom
či už arbitráži, alebo teda súdov od spoločností, ktorým by sme elektrinu nedodali. A vzhľadom na zmluvy, ktoré máme uzavreté s nimi, neviem si predstaviť, že by sme to ustali. A opäť, ako som spomenul, je to 10 miliard eur. Zároveň tu máme bankový dlh, ktorý je vo výške 4,2 miliardy eur, z čoho väčšina je poskytnutá bankami zo zahraničia, ale teda z Európskej únie. Takže bavíme sa o 14,2 miliardy eur, ktoré by sme v zásade nejakým spôsobom chceli skonfiškovať. Neviem si predstaviť, že môžete byť členom Európskej únie a zároveň žiť na úkor tých ostatných krajín. Dnes vidíme, že sú krajiny, ktoré si to riešia lokálne, tento stav, ktorý nastal v energetike, ale riešia si to zo svojich prostriedkov, neriešia si to na úkor iných krajín. Že sa vrátim k tomu parlamentu, teda čo vy čakáte, alebo čo by ste vy teda chceli, aby poslanci s tým zákonom urobili, aby sa teda úplne shodil zo stola, aby sa to nejako, neviem, vylepšilo, jednoducho, že čo teda od neho čakávate? Určite pre Slovensko by bolo najracionálnejšie tento zákon pozastaviť, mať o ňom diskusiu a zamyslieť sa nad tým, čo je racionálne a čo je niečo, čo by nás nedalo do situácie, že sa na nás budú dívať ostatné krajiny ako na krajinu tretieho sveta. Takže to by bolo najracionálnejšie stretnutie, teda riešenie. Vzhľadom na to, do akej fáze to dospelo, neverím tomu, že to je realistické a preto budeme požadovať aspoň pozmeňujúce návrhy do tohto zákona, ktoré zabezpečia to, že elektrina, ktorá je dneska nejakým spôsobom zakontrahovaná, tak nemôže byť predmetom či už vyvlastnenia alebo toho všeobecného hospodárskeho záujmu. Spomínali ste, že ktorá verzia, alebo riešenie, ktoré riešenie by bolo najekonomickejšie, najvýhodnejšie, môžete toto skrátke opísať? Myslíte riešenie súčasnej energetickej situácie v Európe? Áno, to dotovanie tých plynových. Hej. Dnes navrhované riešenie Európskou komisiou je riešenie, ktoré lieči dôsledok, ale nezaujíma sa príčinou. Príčinou vysokých cien elektriny je vysoká cena plynu. Konkrétne v elektroenergetike je iba 5% elektriny vyrobenej z elektrární, ktoré spotrebujú na výrobu elektriny plyn. To znamená, že keby sme dotovali týchto 5% výroby a dajme tomu na úroveň 200 eur a zvyšok by sme doplácali tým elektrárňam, alebo by museli kupovať drahší plyn na to, aby mohli vyrobiť tú elektrinu, tak automaticky by cena elektriny klesla na 200 eur, pretože dneska je tá plynová elektrárňa, tá záverečná, tá najdrahšia, ktorú potrebujeme pustiť na to, aby sme uspokojili dopyt. Takže hovoríme, je to najlacnejšie riešenie. Nie je to riešenie, ktoré vyhovuje veľkým krajinám ako Nemecko, lebo spotrebujú ďaleko viac plynu, ale myslím si, že určite by sa dal vymyslieť systém solidárnosti. A bolo by to európske riešenie a preto si myslíme, že treba riešiť príčinu a príčinou sú tieto vysoké ceny plynu. Vy ste spomínali teda, že predávate tú energiu vlastne ako keby na 3 roky dopredu, tak aká je tá aktuálna situácia, ten výhľad? Takže stav je taký, vzhľadom na ten chaos, alebo teda ten stres, ktorý funguje na trhu, je, že my sme vypredané na rok 2023, na rok 2024 a 2025 máme minimálne množstva predané a vlastne ani nie sme schopní obchodovať viac, lebo burza dneska vyžaduje obrovské finančné prostriedky na to, aby ste mohli obchodovať. To znamená, že musíte dať na každú megawatt hodinu predanú, musíte dať kolaterál na burzu a pri pohybe, dennom pohybe, musíte denne dávať ďalší cash na burzu, aby si burza kryla riziko voči vám ako hráčovi na trhu. Čiže slovenské elektrárne plánujú vyrobiť v roku 2023 20,8 terawatt hodiny, no keby sme sa my dneska rozhodli predať 10 terawatt hodín na burze na rok 2023, znamenalo by to, že by sme museli na kolaterál, to znamená zložiť na burzu 2,3 miliardy eur. A pri dennom pohybe, dajme tomu 50 eur, čo je dneska absolútne bežné, by sme museli denne dodať na burzu ďalšie 0,5 miliardy. To je v dnešnej situácii absolútne nemožné vzhľadom na našu zadlženosť, ale aj ostatné energetiky majú s tým obrovský problém a preto veľa krajín, či už je to Švédsko, Nemecko, Česká republika, pomáha týmto energetikám, že im dáva štátne peniaze na to, aby vôbec mohli na tej burze obchodovať. My sme takúto pomoc od štátu nedostali a preto sme svoju pozíciu na burze vyrovnali. Dneska máme úplne minimálnu expozíciu na burze
a v zásade sme sa stiahli a tým pádom vôbec neobchodujeme tie roky 2024 a 2025. Je reálne, že sa tento systém výšky toho kolaterálu zmení? Pevne verím, že áno. Na európskej úrovni prebieha o tom veľa dialogov. Totižto sme všetci presvedčení, že možnosť obchodovať zvýši ponuku a tým pádom sa zvýši do značnej miery množstvo transakcií, ktoré sa dneska na burze deje. Tak približne 80% je menej transakcií dneska, ako tomu bývalo v minulosti. A tým pádom, keby sme začali obchodovať, tak aj tá cena s veľkou pravdepodobnosťou by išla dole. Takže pevne verím, že riešenie sa nájde, akým spôsobom bude energetikám umožnené financovanie na to, aby mohli obchodovať. Čo to je to všetko, čo teda hovoríte? Ako sa to prejaví, aký to bude mať dopad pre bežných ľudí? Aký to bude mať dopad pre bežných ľudí? No, na Slovensku bežných ľudí máme vyriešených, lebo slovenské elektrárne sa zaviazali dodať 6,15 terawatthodiny elektriny pre rok 2023 a 2024 za 61 eur na megawatthodinu. To je absolútne bezprecedentné, bude to suverénne najnižšia cena elektriny v celej Európe pre domácnosti. Čo sa však bude diať, je priemysel, a kde ja vidím problém, lebo jedna vec je mať lacnú cenu pre domácnosti, ale druhá vec je, aby mali tí ľudia, ktorí v tých domácnostiach bývajú, kde pracovať. A ten priemysel musíme v Európe vyriešiť. Je nemožné, aby si priemysel dneska kupoval elektrínu za 550 eur na megawatt hodinu a bol ešte schopný teda predávať svoje výrobky, lebo ceny by museli ísť tak hore, že by bola ešte väčšia inflácia, ako je dnes, a v zásade ľudia by si to asi nemohli pri svojich platoch dovoliť. Takže treba riešiť, treba sa zaoberať čo s priemyslom a ako tú situáciu na rok 2023 ustať. Čiže sme pripravení elektrínu prostredníctvom memoranda, v ktorom sme sa zaviazali, ale nie cez už predanú elektrínu. Absolútne, čiže slovenské elektrárne si absolútne rešpektujú, robíme všetky kroky na to, aby notifikácia Európskej komisie a povolenie od bank, ktoré potrebujeme na to, aby sme tých 6,15 terawatthodín mohli predať za neštandardnú cenu, mohli zrealizovať, čiže robíme všetky kroky na to, aby sa toto stalo, a absolútne to nespochybňujeme, ale akákoľvek ďalšia megawatt hodina nad toto množstvo, ktorá by bola vyžadovaná od slovenských elektrán, je dneska predaná a znamenala by v najväčšej pravdepodobnosti konkurs spoločnosti. Ešte, ak by ste mohli, prosím vás, k tomu prerozdeľovaniu tých nadmerných ziskov, to znamená vysvetliť to, že tá elektrina predaná zo Slovenska, ktorá sa predáva v zahraničí, povedzme v Nemecku, s tým ziskom, že teda to spravodlivejšie riešenie alebo férovejšie by bolo, keby sa ten zisk nejakým iným spôsobom delil alebo vrátil sem? Tak dneska navrhované riešenie Európskou komisiou v zásade nie je absolútne žiadnym riešením pre Slovensko. My by sme z toho nemali absolútne nič. Hovorí sa o nejakom strope a akýkoľvek profit nad tento strop, ktorý by bol zrealizovaný v danej krajine, by bol používaný na to, aby sa mohol dotovať priemysel. Vzhľadom na to, že slovenské elektrárne sú dneska na 2023 100% vypredané, na Slovensku už nemôže dojsť k tomu, že my by sme niečo predali s profitom a mohlo by to byť používané na dotáciu priemyslu. To nie je pravda pre Nemecko a preto asi tento systém Nemcom vyhovuje a nie nám. Jediný spôsob, ako to spraviť spravodlivé a že by tento systém mohol byť zavedený, je, že budú všetci hráči na trhu do tohto systému zakomponovaní, to znamená nielen výrobcovia, ale aj obchodníci. A zároveň, že bude systém spolupatričnosti, to znamená, že zisky sa budú rozdeľovať medzi všetky krajiny, ktoré na danom trhu pôsobia. Ešte by som chcel také veci kolujú, že tie vysoké ceny, to sú len špekulanti, tí, ktorí predávajú tú elektrínu, a že to nemá nič spoločné s vojnou na Ukrajine. Aký je váš pohľad na to? Spomínal ste ten plyn v súvislosti s tým ruským plynom, ak by ste sa k tomuto vyjadrili. Hej. Viete, ako najväčší dôkaz toho je, že to nie je výmysel energetických firiem, je to, že 2024-2025 vôbec nepredávame a 2023 máme vypredaný.
zásade vôbec nebenefitujeme z tejto situácie, ktorá tu nastala. Dokonca my ako Slovenské elektrárne sme boli na rok 2022 napredaní. To znamená, že kupujeme dneska túto elektrinu späť za tie vysoké ceny. Takže ak si niekto myslí, že toto je hra energetických spoločností, tak to je absolútne nezmysel. Celé je to spôsobené vysokou cenou plynu a vysoká cena plynu je spôsobená vojnou na Ukrajine, ničím iným. Takže väčší dôkaz ako toto nemôžem dodať. Štát hovorí, že prípadné siahnutie na tú elektrínu by bolo kompenzované. Čo by to podľa vás znamenalo? Štát hovorí o kompenzácii, či už je to vo VHZ, kde je aj načrtnutá nejaká cena. A v prípade tej mimoriadnej situácie, tak je tam kompenzácia, ktorá sa približuje nákladom a nejakému primeranému zisku. A treba si uvedomiť, že my tú elektrínu nemáme. Čiže nám nie je čo kompenzovať. V prípade, že by nám niekto niečo zobral, my by sme museli tú elektrínu nakúpiť a dodať ju tým zákazníkom, ktorým sme zakontrahovali. Dneska hodnota tej elektriny je 10 miliard eur. Štát rovnako hovorí teda, že ľudia by mali šetriť energiu, že to by mohlo byť tiež aspoň také dielčie riešenie. Je to tak? S tým sa absolútne stotožňujem. Je to a tu nám máte ďalší dôkaz toho, že energetické firmy sú neni stotožnené s tou situáciou, ktorá tu je, lebo cenu určuje stále funkcia dopytu a ponuky a zníženie dopytu znamená zníženie ceny a napriek tomu si myslím, že aj domácnosti by mali dostať menej ako je ich celková spotreba na to, aby boli motivované šetriť a tá celková dotácia by nemala byť 100% výške spotreby. Lebo áno, toto je situácia, kedy všetci z nás by sme mali k tej situácii prispieť zodpovedne a šetriť. To by malo byť jedno. By mal šetriť aj priemysel? Tak priemysel, musíme sa pozrieť na to, že kde vie priemysel šetriť. Aj vyrábať menej neznamená šetriť, lebo vtedy máte nižšiu zamestnanosť. Čiže v tom priemysle je to trošku také diskutabilné o tom šetrení. Hej? Keď v priemysle šetríte, tak menej vyrobíte, tým pádom menej ten podnik predá. Hej? Pre domácnosti je to absolútne mázl alebo absolútna povinnosť. Pre priemysel podľa mňa treba hľadať riešenia, či sú to soláry na strechu, ale ten priemysel by mal byť nútený alebo teda motivovaný už tou cenou šetriť. Hej? Čiže v priemyselných firmách by si mali robiť dneska projekty na to, aby usporili elektrinu. Veľa firiem má energetické audity, vie, kde im energia uniká a môžu investovať do toho, aby mali efektívnejšiu prevádzku a šetrili. Minister Hirman dnes spomínal aj to, že niektoré firmy, veľké firmy napríklad si nakúpili lacnejšie elektrinu dopredu na rok, na dva a že je na mieste otázka, prečo to iné firmy neurobili a že ten prístup by teda k tým firmám mal byť iný ako k domácnostiam. Toto je veľmi dobré, čo pán minister povedal, absolútne sa s tým stotožňujem, som to niekoľkokrát do médií povedal. Keby tie spoločnosti, ktoré dneska nemajú nakúpené, mali správnych risk manažerov a keby pristupovali k svojmu biznisu zodpovedne, tak dneska by mali elektrinu nakúpenú, lebo tak, ako my predávame na 3 roky dopredu a s niektorými veľkými zákazníkmi typu Slovalko, kým tá cena bola udržateľná, tak sme mali dlhodobé kontrakty, tak viacero firiem by bolo zazmluvnených. Je to určitým spôsobom nezodpovednosť alebo spoliehanie sa na štát, lebo aj to počujeme, že nebudeme si kúpovať, počkáme, čo štát spraví, štát to nemôže nechať tak. A počujeme to od dôb, kedy cena elektriny nebola na úrovni 550 eur, ale kedy už bola aj 100 eur. Takže áno, absolútne sa stotožňujem s pánom ministrom. Dokonca vieme o tom, že sú spoločnosti, ktoré mali nakúpenú elektrinu a namiesto toho, aby vyrábali, tak dneska tú elektrinu predávajú, lebo je to pre nich lepší biznis a zároveň si žiadajú dotácie od štátu, čo už je úplná anarchia.